Ale měla jsem nějaký výdaj. A vůbec nevím, že tady vlastně nemožná. Tak se nic nebude dělat, takže ono nestane. Tak se to právě se kvůli. Ale má podle mě vlastně energie, jak já. Vy jste proč nebyli? Boli? Nie, boli ste? Aha. Kde? Ja aj boli, no. Dobre bol. Hovorila som ako čaká atmosféra, ktorý prichádzame tie veci. Tak mám nejaké videa, videla si? Akože naživo. Ak máš, že celé komplet videa, ale myslím, že to nechcem môcť to celé natočil. Viac menej. To fakt. Tam nechcel, že sme sedeli takto presne. Presne. Hore, out. Dostupte ich, dostupte ich. No. Je faul. Dostal zračom. Zakryj skôr. Ten sám si potom kričí. Preto zakryj. Robot tvoj! Čo, druhá! Wow! Druhá! Dostup, Dano! Na zem. Dostup, dostup, dostup ho. Robo, tvoj. Sám si bežal, Robo.
Dano, pomož mu, Dano, pomož mu. Nič nebolo, dobre. Dobre, do lopty. Poď, sám, sám. Gol. Pekný gol bol. Napadajte, behajte s nimi. Pohyb, daj si. Zase druhý polčas. To je najhoršia prebrankára, taká pomalá, čo netrafí. Jak pri istálnom futbale. Aha, áno. To je to isté. Poď sem, Roman, sem poď. Ďalšia. Vyššie. Úplne sám pred bránou. Úplne sám. Poď natáčať, Agi. Dobrá, ostaň! Ostaň! Na nohu. Pozor. Dobrá, ešte, poď, poď, poď. Peter, hulakaj na nich, hulakaj na nich. Kľud, nehaj, nehaj. Máme, nehaj. Dobre. Wow, to Vlado strieľal? On vystrelil, super. Kľud. Nestrať. Dobrá, dobrá, dobrá. Poď, Braňo! Koľko piček dneska padlo už? Strašne.
Odzadu. Daj mu. Tomáš, ostaň. Červený. Hraj, Braňo. Dobrá. Dostupte. Tomáš, dostup hráča. Marek, napadaj. Pomôž, Marek, pomôž. Out. Alebo je dobre počuť priamo pri mikrofóne. Ešte raz urob bublinu. Roman, ostaň. Poď teraz. Pekno. Daj si, na zem. Kľud, na. Jasné!
Poď. Poď naspäť, Niro, poď naspäť. Raj! Poď, druhá dozadu. Trošku vedla. Čo to máš? Poď Miro, poď. Prehoď, poď. Hey! Oni dali z hlavy gól. Naspäť. Naspäť, Tomáš, naspäť! Máme kľud. Obstrieľa toho brankára ani jedna. Chyť.
Vítaj. Všimol si? Skús. Dobre, Peťo, do brány, poď.